Čaute všetci, vítajte pri hraní Moonlighter. Sme momentálne v obchode. Nejaké nové itemy tu nemôžeme dať. Čo môžeme? Prvá vec, mohli by sme zistiť, čo máme. Čo si môžeme nechať a čo nie. Tieto už mám veľa. Potom... Toto máme, brooms ešte nič, vines mám nejak už veľa a máme tieto. Dobre, pozrime sa, čo môžeme upgradeovať. Až teraz som si všimol, že máme armor. Dobre, toto nemôžeme, toto tiež nemôžeme. A topanky ešte stále nemôžeme. Potom toto tiež nemôžeme. Ale toto môžeme. Áno. 4000. Dobre, pozrieme sa. Počkať, nie, tento. No, čo chceme predať? Všetko. Tieto, tieto. Toto potrebujeme. Potom potrebujeme... Toto môžeme... Toto som ešte nepoužil ani raz. Dobre, 4, 2, 4, všetko neutrálne. Toto je vysoký dopyt, len nepoznáme cenu. 80. Potom z tohto poznáme cenu? Nepoznáme. Je to... Tu je za 400 bola dobrá cena, čiže môžeme dať... 500. Potom toto je... 400 bola dobrá cena, skúsme dať viac. 50. Potom... Toto tiež... Toto je drahšie jak 400. Abo v tej úrovni. Čiže dáme... 450. Dobre, otvorím ju. Čo predáme ďalšie? Toto. To má byť drahšie, jak 400, 500. Dobre, čiže za 500 môžeme predávať tieto. Skúsme 600. Vysoká popularita. Okradujme. Dobre, toto nebol spokojný. Moment.
Čiže 80 bolo málo. 120. Dobre, a toto... Dobre, toto nebol spokojný. A toto je lacné. Dobre, toto je veľa. Dobre, to bolo 450, čiže aj tak je to lacné. Počka, tu je nízka popularita, čiže toto... Dobre, ešte raz, dobre, dáme 1500. Wine má vysokú popularitu. A mizerná cena. Sedem. Ten chce armor. Žiadne nemám. Čo tu ešte máme? Vajíc nepredávam, to je na nič. Teoreticky toto. Ostatné veci ani... Myslím, že si je bolo lacné. 500 bolo veľa. Skúsime.
Predávame. Dobre, toto je spokojný, 550. Už som sa zľakol, že nebude. Toto tiež sú spokojní. Dobre, tento už nebol spokojný. Ani toto nebol spokojný. $280 bolo veľa. Dobre, aj toto bola mova cena. Našťastie už je koniec. Čiže zvyšovanie opäť sa nepodarilo. Wow, za 450 to kúpilo. Dobre, aj ty si spokojný, ty si spokojný. Ty nie si spokojný. A ty si naštvaný. Dobre, zarobil som 19 000. Dobre, dosť som to zbabral. Dobre, najprv dohodíme veci a ideme do dungeon. Potrebujem väčšie inventory space. Dobre, máš niečo? Čo pribudlo? Toto. A nic z toho nemám. Nevadí, ideme. 23 000 mám. Počkaj, keď mám tak veľa peňazí, nemohol by som niečo... aj upgradeovať. Napríklad tú posteľ. Mohol som to urobiť predtým, nie? Dobre, rýchlo. Berieme, všetko berieme. Dobre, rýchlo. A nič tu nebolo. Dohora. Dobre, ideme rovno na bossa.
Dobre, ďalšie poschodie. Dobre, toto... teba. A nic sme z neho. Oh. Nič moc. Máme niečo nové. Čo to je? Life Essence. Dobre, a ideme dole. Jedna kniha, poď. Dobre, toto vymeníme s týmto. Oh. Dobre, to som nechcel. No a teraz budem musieť pred ním unikať celý čas. A vždy ma chytí. Dobre. Dobre. A ešte ty. A zničil druhu. Á, sakra. O. To je na miestnosť. Dobre, a čo je toto? Dobre, toto zničíme. A toto tu zoberieme. Musí to byť... takto, takto. Ešte tieto. Dobre, máme tu niekde? Dobre, musíme ich poraziť. Dobre. Dobre, a ešte teba. Štveš ma, chlapče. Takže tade. Tu... čítame? Nie, to je to isté.
Toto vieme zobrať. Toto zničíme. Dobre, a ešte niečo potrebujeme zničiť. Toto potrebujem. Toto zarobím. Power crystally. Nie. Počkať, toto. Rýchlo je. Počkaj, chcem odísť. 41. Town. Dobre, zachránili sme sa, uvidíme sa na budúce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.